Čaute Lorisovia, tu je Boiling Loris a dneska vás vítam nového videa z Robloxu. To je prvé video z Robloxu a zahráme si FNAF Security Breach Multiplayer. Ak ste to hrali, napíšte mi to do komentárov a dúfam, že budem aj hrať za animatronika, hlavne za taxi. Loaded. Takže tu ešte hraje. Hra sa tu hrá ešte Freddy, ktorý je v Recharge Stationu, a Gregory. To je niekde, kde je? Počkej, čo to nevidí. A ten je tu je, už viem, kde je, pri východe. Toto nechápem význam tých Nechápem, čo robia títo hráči, že sa takto schovajú do kvetiny. Na čo? Však to ťa aj tak uvidí. No nefunkčný Freddy. Iba 1 minúta. Iba 4 sme. Freddy to dal. Je to tam. 8 minút do konca hry. Mal. Animatronik iný. Aha, už sme 5, takže niekto sa musel napojiť. Will start in 10 seconds. Som Kido. Ja tu mám jednu takúto schovku. Taký triček, tak dúfam, že ho nefixli ten bug. Lebo ak áno, tak nebudem mať rád týchto tvorcov. Tak budem neznašať týchto tvorcov. A zatiaľ dole nie sú voice liny, že kto ide po nás alebo tak. Takže kde to je? Tu je. Áno, tu je Freddy. Ide som hore. Skoro. Poď, druhý pokus. Gregory.
Ale tohto potkana tam nechal akože, ale pôjde po mne. 60 HP. Potkan, namiesto henteho z 60-kového, tam sa bude trepať po mne, more. Niekto to líbil. Ona to líbila, typka. Typka líbila. To je ten 60? Nie. Noci po ňom. Karma. Počkať. To mi nevychádza. Veď ten tostovkový išiel hentam. Tak jak sa tam ocitol ten 60-kový potom? What the hell? nezvládol. Bude smutný teraz. Tento príbeh je smutný. Nic. Všetci teraz ako pokojne. Hlavnejšie ako pokrok. Ono sa odmúla takých cítlov. A dúfam, že teraz budem animatronik ja. Siedmi sme. Takže teraz môžu byť aj dvaja animatronici. Dámy a páni, som animatronik. Jej. A ideme ich všetkých ideme to rozbaliť. A ešte som k tomu Roxy. Ja som Roxy. Dá sa Freddy? Zabíjať. Opa. No. A tu si zalezený, ty patkan jeden. Čo si chcel vyhrízať dieru? No, nebudeš robiť to tričky. Ahoj, Bojko, poď sem. Potkan ústny v modrom tričku. Jeden hit. To tu skáskaš jak kengura. Hop. Zase. Gas missile!
You can't outrun me! To je ale už niekto iný, nie? Jo, to je iný. Môžeš na chvíľu stať? Idem sa radšej nabiť. Come on out! Nie, si robíš stranu. Kde je ten Freddy? Hore, on to odpojil. Nerví mám. Sopliak hnusný. Nevydarený. No, sme 4. Ďalší týbek to odpojil. A nedostane znovu animatronika. Ja to skipnem a budem to hrať dovtedy, kým nedostanem animatronika. Ja prisahám, že keď ma teraz niekto zabije, tak ja tú hru nepapnem. Ty robíš srandu. Tupa. Tupa. Sneak away, little Tupa si jak táčky moja. think you're better than me? To nepovedal. Jakže henten to vedel preskočiť? Čo by som sa... A iba toto ide preskočiť. Dámy a páni, po 20 minútach hrania za kamerou som konečne dostal I animatroniku. bet you don't even have friends. A zase som, už som sprostý z toho. Zase som Roxy, Chica, poď sem. Vec. Ideme na to rozbaviť. Teraz sa znovu vypijem. Za týždeň sa do tejto hry nenapojím. A tam je dole. Vidím ťa. I'm the best! Sneak away, little Keď coward. neviem, kde sú, lebo zbytočne mi to minie batériu. I found him! Kde? Kde je? I bet you don't even have friends. A, vidím dvoch. Over here! Ahoj, moje! Žandár, poďem! Poďem, opa! Hop. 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 Heker, neheď. O, jak si spravil?
si fakt sprostý. Ty si fakt sprostá. Toto určite neboli a nebudú, lebo tam nebolo to ani dáreček. Že by toto niekto pod stolíkom sa schovával. Že to tak. Jaké sú fraja? Jak ich mám dať dole všetkých troch? Keby si neskapala more. You can't outrun me. Ja ťa vidím. Ahoj do pomoc. Tých dvoch nedám. Come on out. Tých dvoch nedám, keď sú tam niekde prdeli. Na 11 sekúnd, môžem tu zostať, ak sa na to. You think you're better than me? Tak zahvelo v očách, more. Týmto by som ukončil tento diel. Jak to mám nazvať? Toto video ukončím s touto prehrou. A uvidíme sa zase na budúce, takže o týždeň v tejto hre.